Slovenská televízia. Uvádza Slovenka roka 2012. Ďakujeme a my veľmi pekne gratulujeme. Nech sa páči. Biznis a manažment. Natália Budivič-Ápiová je jedinou ženou na Slovensku na čele tlačiarne. Spoločnosť, ktorú vybudovala, má za posledný rok obrat 17 miliónov eur a zamestnáva 84 ľudí. Vlastní 5 obchodov s liturgickými predmetmi po celom Slovensku. Svoju energiu však neváha investovať aj do podpory špeciálnych projektov pre deti a ľudí v hmotnej núdzi. Od svojich 18 rokov podnikám v oblasti poligrafie, do ktorej som sa zamilovala. Vlastním tlačiarenskú fabriku. Som taký typ človeka, keď nastanú problémy, už aj ich riešim. Naša firma je na trhu 10 rokov, čo pre mňa znamená úspech a motiváciu ísť ďalej. Biznis a manažment. Ja si myslím, že aj v tomto odvetví je rozdiel, keď podnikajú muži a ženy. Ja myslím, že takto je to nejako, že tie ženy naozaj sú praktickejšie, šikovnejšie ako mnohí muži a vedia to podnikanie a ten biznis možno veľakrát sklbiť aj s rodinou a inými povinnosťami. Takže dámy a páni, cenu v tejto kategórii príde odovzdať pani doktorka Elvíra Chadimová z Top Centra podnikateliek a Marian Gajdoš, Gamo akciová spoločnosť. Dobrý večer, vítajte, nech sa páči. Príjemný dobrý večer, dámy a páni. Mám veľmi zlatú partnerku, ktorá prečíta výherkyňu. Dobrý večer. Dobrý večer. Výherkyňou v tomto úžasnom, nádhernom projekte Slovenky v kategórii Biznis a management je Natália Budivič-Ápiová. Keď som minulý rok držala ruka. Ešte by sme... Vy ste si ju chceli zobrať domov? Poprosila. Ja by ste ho poprosila, aby ju podržal? Áno, je veľmi ťažká. Dobre, ale ja vás budem strážiť, aby ste s ňou neodbehli. Dobre, áno. Ďakujem. Nech sa páči. Keď som minulý rok držala v rukách ocenenie podnikateľka roka, myslela som, že už krajšie ohodnotenie mojej podnikateľskej kariéry nemôžem dostať. Ale dnes ste ma prekvapili a som veľmi šťastná. Som hrdá na seba, aj na svojich ľudí v tlačiarniach, pretože sme prešli dlhú cestu. A ďakujem mojej rodine, organizátorke pani inžinierke Rehákovej a prezidentke Top Centra podnikateliek, pani doktorke Elvíre Chadimovej, ktorá je pre mňa vzorou a ktorá ma posúva vždy ďalej a ďalej. Ďakujem aj za všetky vaše hlasy. Ďakujeme. Odovzdáme sošku. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne.
Musím povedať, že aj ja začínam byť trochu dojatý a myslím to úplne vážne. Je to nádherný večer. Ďakujem dámam. To jsem měl velkou kliku, možná, že jsem něco tušil. Řekl jsem je pojď a nestůj, každý mi tě lásku závidí. Absolútna Slovenka roka 2012. Dámy a páni, blížime sa k vrcholu dnešného večera, preto mi dovolte, aby som sem ku mne na pódiu pozval prvú dámu Slovenskej republiky, pani Silviu Gašparovičovú, a hostiteľku večera a generálnu riaditeľku vydavateľstva Star Production, pani Máriu Rehákovú. Dobrý večer, dámy. Dobrý večer, nech sa páči. Pani Gašparovičovú, aby vyhlásila absolútnu Slovenku 2012. Absolútnou Slovenkou 2012 sa stáva Natália Budivičápiová. Soška pre absolútnu Slovenku. Krásny šperk. Gratulácia. A ja by som ešte chcel pozvať sem medzi nás vlaňajšiu absolútnu Slovenku, pani Moniku Céreovú, kde sa skrýva, ktorá príde s kyticou. Už je tu. Takže jednu peknú kyticu poprosíme. Dobrý večer. Kytica už je na ceste, zatiaľ môžete pogratulovať kolegyni. A už je tu kytica. Ešte jeden veľký potlesk. Tak, a už to máme kompletné. Soška, nádherný šperk a kytica. Nech sa páči. Ja už vám neviem povedať ani jednu vetu, ale toto ocenenie prijímam veľkou pokorou a budem sa snažiť, aby som vás nesklamala. Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí ste hlasovali. Ďakujem ešte raz. Ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme dámy. Nech sa páči, posaďte sa.